Počúvate podcast Spišská história. Prečo je Spišský hrad taký rozľahlý? Čo sa stane, ak hradnú cisternu s vodou zasiahne guľa z kanona? Podarilo sa rodákovi zo Spišského hradu získať kráľovskú korunu z radou vlastného kráľovstva? To všetko a ešte oveľa viac sa dozviete pri počúvaní dnešného podcastu. Vítajte priatelia dejín, dnes znovu roztvoríme brány spišskej minulosti a budú to brány veľké a významné, pretože dnes sa budeme rozprávať o určite najznámejšej a pre Spiš až emblematickej stavbe, ktorou je Spišský hrad. Budeme sa o ňom rozprávať s univerzitným docentom, ktorý je zároveň vedúcim archivárom diecézneho archívu Spišského biskupstva a taktiež predsedom Spišského dejepisného spolku. Je to autor mnohých historických prác a publikácií, pán Vladimír Olejník. Vladimír, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Moja prvá otázka na vás je, prečo Spišský hrad stojí tam, kde stojí? Mám to tak v hlave, že hrad, pod ním musí ísť veľká rieka, popri nej cesta, to je tak trenčiansky, bratislavský, oravský, ľubovňansky, a tu je hrad bez rieky. Prečo stojí tam, kde stojí? Toto je hneď na úvod veľmi záľudná otázka, pretože v podstate na ňu nikto nevie odpovedať. Dokonca nevieme odpovedať ani na to, že prečo Spišská kapitula a hrad nie sú na tom istom mieste. Ale o to možno neskôr. Jednoducho Spišský hrad, áno, to ste popísali veľmi dobre, je rieka a cesta. V prípade Spišského hradu je to predovšetkým tá cesta, respektíve hneď niekoľko ciest, pretože poznáme základné ťahy západ-východ, alebo východ-západ a sever-juh, prípadne opačne juh-sever. No a sú to také nosné cesty, ktoré v podstate poznáme niektoré podľa mena, niektoré nie. Napríklad Jantárová cesta, to je taký hlavný, skôr by som ani nepovedal, že cesta, skôr ťah. Áno, juh-sever alebo sever-juh. Opačným smerom zase tiekla Spišská meď, ale to tiež až v neskorších obdobiach. Ale predsa, v podstate ide o to, že tu na Spiši, a nie len tu samozrejme, ale aj v iných regiónoch, komitátoch, sa križovali práve tieto dva hlavné ťahy. A bežné je v stredoveku, že cesta, najmä v tých počiatkoch stredovekých skutočne, že cesta to nie je, ako som naznačil, to nie je jedna línia, to je ťah. To znamená, nastal problém, rozvodnila sa rieka, zničil sa ten ťah, vytvorila sa cesta o pár kilometrov ďalej, iným údolím, cez iné terénne podmienky a tak ďalej. Ale v prípade Spišského hradu naozaj platí to, že teda východ, západ, sever, juh, križovatka týchto ciest. Druhou veľmi zaujímavou vecou alebo takým atribútom je stavebný materiál. A v našom prípade teda ten travertín, to je v podstate pre stredovek skutočne geniálny materiál, ktorý má svoje vlastnosti, čo sa týka aj pevnosti na jednej strane, na druhej strane je veľmi dobre opracovávateľný. Ďalej má dobré vlastnosti, ak ho vieme ukladať, tak čo sa týka teda hydrológie, to znamená nejakého vzťahu s vodou, nasávania a tak ďalej. Má dobré vlastnosti, čo sa týka termických nejakých, teda teplotných záležitostí, izolačných dokonca. No a on bol tu. To znamená, že jednoducho tie skalné útvary, ktoré dnes nazývame, že spišsko-podhradské travertíny, a oni sú samozrejme aj ďalej Ganovce a až na Liptov a ďalej na sever tieto Ružbachy, pardon. Ale tu predsa na tom strednom Spiši jednoducho bol ten kameň k dispozícii, no a už máme dve kombinácie. No a tretia, ktorú potrebujete vlastne ku sídlu alebo centru komitátu, pretože o tom sa bavíme, o komitátnom hrade, čiže správnom centre istej, dnes by sme povedali, že vyššieho územného celku, tak potrebujete dostatok pôdy obrábateľnej, aby užívala dostatok ľudí, ktorí vám budú to centrum jednoducho živiť, budovať, stavať, opravovať a žiť pre ňo. No a keď si pozriete na geomorfológiu Spiša, susedného Liptova, dole Gemera, Abova, hneď vedľa Šariš, tak skutočne máme len veľmi niekoľko málo takých oblastí, kde by mohol ten komitátny hrad stáť. Môj teda učiteľ a priateľ profesor Homza hovorí o tzv. Spišskom úrodnom polmesiaci, ktorý nám tvoria dve zásadné rieky. Tie zásadné pre Spiš sú 4, ale povedzme si o týchto dvoch, Poprad a Hornát. No a v tomto úrodnom polmesiaci, no potom ešte na severe samozrejme Spiša je Dunajec a na juhu Spiša Hnilec.
Ale tieto dve rieky, ktoré nám tvoria ten spišský úrodný polmesiac, Poprad a Hornád, tak tam, ak si to skombinujeme, teda dostatok tej pôdy, tam by bolo teda v povodí týchto dvoch riek bezprostredne, plus teda tie ťahy tých ciest, plus ten stavebný materiál, tak nám vychádza len niekoľko veľmi málo miest, kde by teda komitátny hrad mohol a mal stáť. My sa môžeme samozrejme učiť zo starších období, ktoré napríklad obdobia v podstate tých keľtskej prítomnosti na Spiši, kde máme niekoľko dokonca, alebo až doba bronzová, kde máme niekoľko takýchto sídel, ktoré v podstate spĺňali určite akýsi taký nejaký úlohu takúto toho centra správneho. Máme predsa Myšiu hôrku, máme Burbrich pri Kežmarku, pri Slavkové, máme pri Kežmarku Jeruzalemský vrch, máme ďalšie miesta. No a čo sa týka, posúvame sa k našim dejinám v podstate, tak opäť to nie je Spišský hrad, ale v období Slovanov, ktorí prichádzajú na Spiš, dnes už vieme vďaka diaľnici, že teda od toho 6. 7. storočia, a neskôr obdobie Veľkej Moravy nám hovorí o hradiskách na Čingove predsa a už sme tam na Dreveníku. Hej. Čiže opäť už sa to blíži k tomu, k čomu sa chceme dostať, že jednoducho dôvodom je niekoľko aspektov, ktoré sa dali dokopy a v takomto nejakej skladačke, nejakom puzzle naozaj vyšlo, že teda Spišský hrad je to sídlo komitátu a stojí tam preto. Ale musíme povedať, že vlastne v tomto okolí Spišského hradu, čo sa týka Dreveníka, možno aj okolia Spišskej kapituly, tam už nejaké osídlenie bolo. Tak čo bolo na Spišskom hrade alebo na mieste terajšieho Spišského hradu alebo v jeho blízkom okolí predtým, než vznikol Spišský hrad, tak v skratke? Tak v skratke máme krásne nálezy opäť pri tých travertínoch. Tam sa to jednoducho najlepšie zachováva. V podstate máme veľmi dobre známeho nášho neandertálca z Gánoviec, ale tí neandertálci zjavne teda boli podľa archeologických nálezov aj na Dreveníku, boli v kameňolome teda identifikované pozostatky a predovšetkým teda tá materiálna kultúra na bývalých kameňolomoch na Pažici, to znamená za Spišskou kapitulou. Po paleolite máme eneolit, teda neolit, tam by som chcel spomenúť na hrade predovšetkým na hradnom kopci Bukovo-horskú kultúru, potom eneolit, tam je vlastne bodrokerská skupina, čo je jediné zastúpenie tejto kultúry na Spiši, pretože oni sa pohybovali už podľa názvu samozrejme dole na území dnešného Maďarska špeciálne. No a potom doba bronzová, to sme už spomínali, teda hradiska, Myšia horka a tak ďalej. No a prichádzame k tomu, čo v podstate je pre Spišský hrad veľmi zatiaľ dosť málo propagované aj z časti, ale z časti aj áno, a to hneď teda musím naznačiť, že doba latenská a rímska. Hallstatt veľmi nie, to je také veľmi torzovito zastúpené, ale Latén skutočne to bolo výnimočné oppidum, hradisko na hradnom kopci dnešného Spišského hradu, ktoré malo teda to hradiskové centrum na hradnej akropole, znamená na najvyššom bralovom, teda v bralnatej časti toho hradného kopca. Ale to sídlisko, tá sídlisková jednotka bola obklopená takým zemným, drevozemným valom, kamenným aj, a to po celom obvode až úpätia hradného vrchu. To nie je, že taký ako dnes vidíme, že je obrovský rozlohu Spišského hradu, ale ak si predstavíme na úrovni parkoviska, v nadmorskej výške zhruba parkoviska smerom na Hodkovce, tak v tejto úrovni bol celý hradný kopec obohnaný takýmto valom, dokonca veľmi zaujímavým, že teda kamenný základ toho, alebo teda jadro kamenné obhádzané teda ilovitou zeminou, použitou teda pri tých výkopových prácach, alebo získanou pri tých výkopových prácach, a hore dokonca kamenná predprseň. Čiže nie len, že teda palisáda samozrejme na to nadväzovala, ale ešte aj kamenná akási predprseň. Takže... A keď môžeme, tak vlastne ten Latén, aby sme povedali, to sú aké roky? To je to 4. storočie pred našim letopočtom a potom v 2. storočí v podstate na naše územie prichádza doba rímska a tá trvá až do 2. storočia nášho letopočtu.
No a ten Latén, to je skutočne akože vrchol toho, skutočne to hradisko bolo enormné. No žiaľ, ako všetko ostatného prekrývalo. Máme poznatky archeologické, ja nie som archeológ, teda len opakujem zistenia svojich teda kolegov, že boli tam na tej hradnej akropole obdĺžnikové domy, zrubové stavby podľa všetkého teda. No a oni sú v podstate dnes len torzovito sa našli základy z nich. Sú prekryté napríklad, zistili sa pri vykopávkach zápolskovských palácov. Takže západná časť hradnej akropoly alebo prvého hradného nádvoria. No a toto si treba predstaviť, že teda skutočne enormné hradisko, ktoré ale v podstate doznieva ešte pred našim letopočtom až do 1. storočia nášho letopočtu a potom prichádza síce doba rímska, ale vzhľadom, to boli Kotíni, to som ešte zabudol povedať. Kelti a kmeň Kotínov. No a potom ale zrejme oni, teda sú také domnienky, že kvôli blízkemu susedstvu hneď na Gemeri a ďalej boli Kvádi a zase z hora za Tatrami převorská kultúra, alebo převorská skupina skôr, tak títo zrejme boli príliš veľkou konkurenciou pre toto Kotínske hradisko na Spišskom hrade dnešnom a jednoducho ono stagnuje, upadá, ale to, čo som spomínal, že teda je dosť propagované a možno by sa mohlo ešte viac, samozrejme, naše dejiny treba propagovať stále a stále je nález Rímana, teda toho povestného obchodníka, zrejme človeka, ktorý spadol do jaskyne pod Spišským hradom. Vtedy ešte samozrejme tam ten hrad nestal, bolo tam to hradisko, čiže do priepasti a zahynul tam, mal zlomené teda obe nohy, ale čo je podstatné, teda okrem jeho kostry sa našiel jeho poklad, skutočne 20 denárov rímskych v koženom mešci dokonca, ktoré tieto denáre boli z obdobia niekoľkých cisárov od 1. storočia nášho letopočtu až do 2. storočia nášho letopočtu. Takže skutočne za akých okolností nikto nevie, jednoducho tam padol aj so svojimi zrejme teda dlhoročnými úsporami a zostal tam. A k tým, že ho voláme Ríman, to je preto, že žil v tej dobe rímskej, alebo môžeme ho spájať priamo s rímskou ríšou? Ťažko povedať, či ho možno spájať, že bol Ríman, pretože ten obchod aj s germánskymi kmeňmi bol veľmi bohatý. Oni oficiálne teda rímske vojska, však to vieme z hodín dejepisu, teda nápis na Trenčianskej skále a potom stanice na Dunaji, ale to boli vojenské stanice. Vojaci, tí boli, tak by som povedal, teraz púšťam fantáziu trošku, ale zviazaní to vojenskou teda poriadkom vojenským a museli teda poslúchať velenie a ak sa pohybovali tak vo veľkých skupinách, kto bol najodvážnejší, boli obchodníci. Naozaj, tak ako prví aj na iných kontinentoch a územiach vlastne tí boli prví, ktorí išli aj medzi rôzne barbarské národy a snažili sa od nich získať to, čo bolo dôležité pre impérium, pre rímsku ríšu a zbavovať sa, alebo teda vymeniť to za niečo, čo nebolo až také podstatné. Čiže obchodovali oni. No a máme teda aj na niektorých ďalších miestach obchodné stanice rímske. Spisky Hrhov napríklad, aj tamto sekla diaľnica. Hovorím, nie som archeológ, čiže určite by stálo za to pozvať si niekoho, kto by aj o tomto období povedal, že teda bol Ríman len z tohto dôvodu, áno, že mal teda pri sebe len rímske mince, nie teda nejaké germánske a to je asi tak jeden dôvod, asi jediný, lebo ďalšie myslím, že neboli tam ani nálezové nejaké súčasti odevu alebo čosi také, čo by sa dalo ešte. A potom sa už posúvame do tej doby vzniku hradu? No ešte stále nie. Totiž v tom 2. storočí naozaj tam nastáva taký hiat, obrovská diera na niekoľko rokov a nerozumieme tiež prečo. Ako tu znova môžu pristúpiť také rôzne otázky alebo hypotézy o tabu, o nejakom prekliatom mieste alebo čosi také. Jednoducho prichádzajú Slovania až v tom 6. 7. storočí, teda v 7. storočí lepšie povedané, to máme ten spišský štvrtok Iliašovce vďaka diaľnici, tie nálezy. No a vznikajú nám ale nie na Spišskom hrade, ale Čingov 1, Čingov 2, hradiska, ktoré sú zjavne stredom tej moci na území Spiša vtedy, v 8. storočí a v 9. storočí nám vzniká, ale opäť nie na Spišskom hradnom kopci, ale na Dreveníku slovanské hradisko, ktoré je tak jedno z dôležitých hradisk smerom na východ, potom už ďalej máme Zemplína, niečo menšie, ale toto je jedno z najväčších teda na východe tej Veľkomoravskej ríše. No a ono v podstate funguje
viac menej aj po zániku ešte Rímskej ríše, aspoň teda tomu nálezy niektoré nasvedčujú až do nejakého 11. storočia. A až potom v podstate od tých Kotínov a od tej Rímskej ríše až potom po zániku dreveníka vlastne prichádza obdobie a už sme vlastne v období alebo teda pri fungovaní Uhorského kráľovstva a až potom nám vzniká komitátny hrad na mieste Spišského hradu. Ja sa vám tak bokom opýtam. Nemôže sa stať, mňa to vždy pri tom Čingove napadne, že to bolo vlastne centrum Spiša vtedajšie, to slovanské hradisko. Nemôže sa stať, že objavíme ešte väčšie hradisko na Spiši? Stať sa to môže, samozrejme. Už som naznačil tú otázku, ktorú teda, okrem tej vašej, že prečo Spišský hrad stojí tam, kde stojí, tak druhú otázku, že prečo Spišská kapitula nestojí napríklad na Spišskom hrade, ak už sme pri tom. A sú rôzne aj názory, aj hypotézy, ktoré zatiaľ nikto do literatúry nepíše, ale tak v kuloároch, viete, keď teda sa už historici stretnú, tak sú rôzne názory na to, že ešte áno, ešte je okrem teda Spišského hradu Čingova 1, 2 dreveníka a treba z tej Spišskej kapituly ťažko povedať, ešte je možno, že ešte čosi iné bolo. Vzhľadom k tomu, že teda naozaj ten Spišský hrad zrazu sa objavuje, v podstate naozaj je tam hiat obrovský, niekoľko storočí, že tam v podstate ale znova podľa archeológov. Či tam bolo nejaké osídlenie, niečo, ťažko povedať. Nadväzujú na to opäť ďalšie mnohé problémy, napríklad neprítomnosť vody na hradnom vrchu a podobne. Takže áno, aby som odpovedal na vašu otázku, je možné, že sa ešte čosi nájde. Dobre, takže teraz sa už posúvame priamo k hradu. V roku 1000 vzniklo Uhorské kráľovstvo, ono postupne niekoľko storočí budovalo svoju rozlohu, tak to nazvime. A vzniká nám Spišský hrad. Čo o ňom vieme? Aké sú okolnosti hradu? Vieme povedať, kto založil, kto dal podnet, alebo aký bol zmysel založenia tohto hradu. Lebo on vznikol vlastne ešte pred tým mongolským vpádom. Nebol to hrad v tej vlne po mongolskom vpáde. Čo o tom vieme? No, z listinných dokladov o tom nevieme nič, pretože to je skutočne, buď sa tie listiny teda nezachovali, aj napríklad kvôli mongolskému vpádu, alebo je to obdobie, kedy vlastne je ešte predpísomné. Možno sa k tomu dostaneme neskôr. Veľmi dlho ešte aj v rámci Uhorského kráľovstva sa dosť vecí riešilo pomocou svedkov, napríklad existoval inštitút pristaldov, to znamená kráľovskí svedkovia naozaj nejakých. A jednoducho zvykové právo hovorilo o tom, že teda sa nespísomňovali veci, nie že sa zakazovali, ale nebolo to zvykom, prišlo to až naozaj v tom 13. storočí. Spišský hrad nám vzniká podľa teda archeologických nálezov, alebo podľa druhá možnosť, ktorá nám teda ponúka odpoveď, je analýza politickej situácie. Pretože ako ste už naznačili, to Uhorské kráľovstvo naozaj vzniklo nie naraz v tých hraniciach, ako teda skončila aj teda uhorská časť Rakúsko-uhorskej monarchie, ale postupne sa to rozširovalo. To jadro treba rozhodne klásť na územie teda pôvodného nitrianskeho kniežatstva, z ktorého teda údelné kniežatá boli Árpádovci, ktorí sa potom stávali aj uhorskými kráľmi po Svetom Štefanovi, teda samozrejme. No a plus ďalšie tie centrálne časti kráľovstva, to znamená Ostrihom a okolie, Budín a okolie a tak ďalej a tak ďalej. S tým, že naozaj, tak ako ste naznačili, tie hranice sa postupne rozširovali o ďalšie a ďalšie územia. No a na základe tej politickej analýzy v podstate vieme povedať, že niekedy v 12. storočí zrejme aj teda územie Spiša bolo bolo deklarované ako súčasť Uhorského kráľovstva. No a to je také zaujímavé, to si musia naši posluchači tiež trošku uvedomiť, ak si to doteraz neuvedomili, možno, že niektorí áno, že každý jeden komitát alebo naopak, každý hrad komitátny sa volá podľa komitátu. Jedno s druhým súvisí absolútne. Ešte tak pre upresnenie, komitát, to je ako dnešné VUC, ale potom sa to volalo župa a tieto veci. Tak aby sme si to zadelili, tak v podstate od počiatkov Uhorského kráľovstva bolo podelené teda na komitáty. V rôznych oblastiach rôzne, ale v podstate od 14. v 15. storočí predovšetkým sa to transformuje na šľachtické stolice. No a potom až v súvislosti s rekonštrukciou, alebo teda s revíziou tých samosprávnych celkov v podstate, tak vznikajú župy, ale až v 19. storočí a to sa potom ťahá ešte aj v následujúcich. Napríklad tá spišská župa, ona úplne kopírovala spišský komitát?
Spišský komitát, to je ďalšia otázka, ktorú ťažko vieme zodpovedať. Áno, vo väčšine. Vo väčšine áno. Ak neberieme otázky sporné, čo sa týka poľských území, a ak neberieme otázky sporné, ale tam bolo skôr cirkevnoprávne jurisdikčné spory medzi Ostriomským arcibiskupstvom a Jágerským biskupstvom, to znamená Spišským prepoštom na území Ostriomu a Jágerským biskupom o Šariš, o hranice v Levočských vrchoch. Torijský archidiakonát. Takže to je také sporné, no a na západe, kde tak odpoveď nám dáva východná. Názov východná tej obce, naozaj je to najvýchodnejšia v tom období, keď vznikla najvýchodnejšia obec Liptovského komitátu. Hej. Takže zase máme odpoveď, že naozaj Štrba je nejaká tá hranica. Ono to aj geograficky sedí. Takže sme v období teda komitátov, no a ako som už naznačil, teda každý komitát sa nazýva, alebo každý hrad sa nazýva podľa svojho komitátu, to znamená, máme hrady Spiš, Šariš, Abov, máme Gemerský hrad, Liptovský hrad a tak ďalej. A Turiec? A Turiec je vydelený, myslím, že neskôr, až toto presne nie je moje územie. Tak pre zaujímavosť. Áno. Že ten vznikol vlastne neskôr. Napríklad aj zvolen bol pôvodne taká gigantická župa, komitát obrovský, ktorý obsahoval aj Liptov aj Oravu a tie sa vydelili až v 14. storočí, takže to je také, jednoducho nebolo to naraz dané za toho svätého Štefana. Takže máme komitát, ktorý dostal nejaké svoje hranice, máme hrad, ktorý sa volá teda Spiš spolu s tým komitátom a vzniká nám teda územie, ktoré bolo treba nejakým spôsobom spravovať, to znamená dostalo nejakého komesa na čelo, preto sa to aj nazýva, že komitát, jedno opäť s druhým súvisí, človek a jednotka, ktorú on spravoval. No a ten hrad v podstate sme na takom území, ak si predstavíme mapu Uhorska, že sme konfínium. To znamená prihraničná oblasť. Naozaj z pohľadu Budapešti, Budína alebo Ostrihomu sme prihraničná oblasť. To znamená aj Spišský hrad dosť dlhú dobu, on okrem toho, že bol teda komitátny, mal aj úlohu v podstate široko ďaleko až po hranice s poľskými kniežatstvami vtedy ešte a kráľovstvom. Neskôr mal úlohu aj prihraničného hradu. To znamená, netreba si v stredoveku absolútne určite predstavovať hranice ako nejakú čiaru s colnicami alebo čosi. Bolo tam jednoducho medzi dvomi kráľovstvami šedá zóna nejaká, ak to tak môžem nazvať, na ktorú dohliadali príslušné hrady hlbšie vo vnútrozemí a len veľmi odvážni ľudia prichádzali do tejto šedej zóny bývať, rozvíjali a podobne s tým, že mohla byť atakovaná kedykoľvek a bolo to ťažké teda akože obrániť. Veľmi krásne to vidíme napríklad na považskej linii hradov. Tam pozdĺž Váhu oproti moravskej marke, v podstate áno, kniežatstvu, tak je to také markantnejšie než tuto na Spiši, ale predsa v podstate na začiatku 14. storočia, koncom 13. začiatkom 14. storočia nám už sa konfínium vlastne posúva hore a vzniká nám ako konfíniálny hrad Ľubovňa. A to už je trošku zase iný príbeh a najmä teda to, že Spišský hrad už sa stal teda vnútrozemským, ak by som to tak mohol vyjadriť, a hlavne tým komitátnym. A toto by ma trochu tak zaujímalo, že Spišský hrad bol vlastne centrom tej spišskej župy a na to vzniká iný ľubovňanský hrad, ktorý je teda, ako keby ste povedali, prihraničný, hej, ale on bol podriadený tomu Spišskému hradu, lebo keďže bol na území z toho Spišského komitátu. To je taká otázka opäť, že v čom podriadený, viete, ako komes, to znamená nejakým spôsobom župan, ak si ho tak môžeme pomenovať, hoci ten termín nie je celkom dobrý, tak on bol kráľov človek. To neboli nejakí ľudia, ktorí teda boli tam náhodou, oni boli kráľom menovaní, dosadení do tej úlohy a tú úlohu spravovali nie dedične. To boli ľudia, ktorí sa osvedčili a zastávali svoju úlohu, potom teda už nevládali, tak nejaká iná úloha sa alebo zomreli a bol vymenovaný ktosi iný z úplne inej rodiny. Samozrejme platí to, že boli predovšetkým nejakým spôsobom spriaznení s kráľovským dvorom, to znamená buď nejakí familiári alebo osvedčení v kráľových službách. Ale na druhej strane teda naozaj boli to nie dediční župani. Dediční župani prichádzajú v 15. storočí, o tom budeme hovoriť neskôr. Ale toto komes jedného komitátu je naozaj reprezentant kráľovskej moci na
danom území, v danom komitáte. No a čo teraz ten komes robí? Samozrejme, komes má súdnu právomoc predovšetkým, má na starosti vojenskú obranu daného komitátu, má na starosti odvádzanie desiatkov, deviatkov a všetkých možných ďalších teda poplatkov, daňový teda systém má na starosti vôbec poriadok v tom svojom komitáte. Čiže taký, nech to neznie pejoratívne a dúfam, že si to nikto nejak zle nevysvetlí, ale taký malý kráľ na danom území, alebo správca daného územia pre kráľa. Hej. Opäť chcem zdôrazniť, Spišský hrad bol kráľovský hrad. Celé toto obdobie až po 15. storočie bol naozaj kráľovský hrad, kde slúžili komesi nejakí, teda tí župani toho komitátu spišského. Naproti tomu ten Ľubovniansky hrad, ak by som sa mal teda posunúť tam v tej vašej otázke, tak on bol áno, najprv, domnievame sa, tam tie počiatky sú ešte tiež zahalené veľmi takou hmlou. Domnievame sa, že naozaj tiež vznikol ako kráľovský hrad, ale veľmi rýchlo sa dostal do súkromných rúk a už to bolo vlastne sídlo šľachtické. No a Spišský hrad v podstate naozaj zostal dlhšie tou inštitucionálnou symbolom, inštitucionálnym alebo pevnosťou, ktorá znamenala kráľovskú moc. Áno. Ale ešte sa vrátim predsa len, teda nemáme nejakú listinu, že kráľ založil Spišský hrad. Nie, bohužiaľ toto nie. To je také typické pre Uhorsko, nie? Že nemáme tie hrady. Áno, hovorím, je to také, že skutočne veľmi málo aj takých, že by sa zakladalo čosi. To je asi dve výnimky poviem. Doľany, Klára Wallis, to je jedna taká krásna vec, kde máme skutočne listinu, že teraz nepoviem z pamäti tie mená, ale jednoducho kráľov jednoduchý nejaký, alebo županov skôr príbuzný, Šoltis, to som chcel povedať, si vypýta údolie, ktoré sa volá Klára Wallis, pekné údolie, hej, alebo jasné údolie, však to je na juh otočené. No a aby tam teda vyklčoval les a osadil svojich ľudí. No a už potom o pár rokov vlastne vidíme dedinku. A druhé, čo vieme, alebo máme taký zámer, aj stavebný, alebo vôbec nejaký až projekt, by som povedal, developerský nejaký, tak je Žehriansky kostol. Tam tiež vlastne vidíme šľachtica Jána zo Žehry, teda, ktorý si plánuje postaviť kostol a venuje tomu kostolu, pýta si teda povolenie od spišského prepošta, venuje tomu kostolu polovicu teda svojej dediny, Žehra, no a ten kostol vznikol a už ho vidíme teda dodnes. Takže, ale čo sa týka toho, nepoznáme kto, na aký popud, či teda, určite v tom bol teda kráľovské ruky, v tom boli, pretože ide o kráľovskú inštitúciu. Ale čo sa týka najprv, teda, alebo tých najstarších zachovaných písomných zmienok, tak prvá oficiálna, kde sa Spišský hrad spomína, je až tá naozaj známa listina 1249 po tatárskom vpáde alebo po mongolskom vpáde, kde sa spomína kopec usídel z stredného Spíša, vrátane teda Bijacoviec, Zálužian, Levoče, Spišského podhradia a tak ďalej a tak ďalej. A Spišský hrad, Spišská kapitula samozrejme. A nepriama prvá alebo najstaršia zachovaná písomná zmienka je listina z roku 1209, kde teda sa o Spišskom hrade priamo nehovorí. Ale ide o listinu, neviem, možno je známa poslucháčom, tá, ktorá vôbec, to je najstaršia zmienka o Spiši. Vôbec nevieme, kto sú naši poslucháči. Tak, viete, ako Verík hovoril, že nedelejte stenáře blbce, ale niektoré veci treba ozrejmiť. Takže 1209 ide o to, že kráľ Ondrej II dáva za verné služby spišskému prepoštovi Adolfovi, to je znovu najstarší známy po mene, a jeho sestre, keďže to bol celibátnik, tak rodine chcel dať pozemky, alebo teda územie medzi riekou Poprad a Snežnými horami. To znamená medzi riekou Poprad a Vysokými Tatrami. A dnes sú to chotáre Veľkej Lomnice, Huncoviec a ešte nejakých ďalších oblastí smerom od Popradu na sever, alebo na severozápad. No a čo to má so Spišským hradom? V tej listine sa totiž spomína, že všetky tieto územia sa vyberajú spod jurisdikcia súdnej právomoci spišského komesa. A už sme tam, že keď musel byť komes a musel niekde sídliť, a to sídlo bol Spišský hrad. Takže 1209 áno, už existuje. To znamená, z tohto dôvodu plus archeologické nálezy kladieme vznik Spišského hradu do druhej polovice 12. storočia. A potom na konci toho 13. storočia, v 14. storočí, my už vieme, kto tí župani, tí komesovia, že kto to bol, už máme nejaké mená
A hovorili ste o tom teda, že ani tie mená nepotrebujeme ani počuť, ale máme tie dokumenty, že vieme, že títo ľudia tam túto funkciu plnili, alebo tiež nám tie listiny chýbajú. Áno, tam sa to už rozbieha. V podstate od mongolského vpádu sa začína mohutne spísomňovať všetko. A my vieme, dokonca si vieme skomparovať, niektoré mená poznáme, niektoré zohrali veľmi dôležité úlohy aj v dejinách Spíša alebo vôbec v dejinách kráľovstva. Ja by som spomenul napríklad, teraz nepoviem presne dátumy, ale v podstate z obdobia po opäť mongolskom vpáde, 50. 60. roky bol istý komec Mikuláš Miku. A čo je na ňom zaujímavé, že on sa podielal na dostavbe, výstavbe, spevňovaní Spišského hradu po tatárskom vpáde. A podľa všetkého ten istý komec Miku bol aj s volenským županom a dostavoval Pustý hrad. Čo dnes poznáme ako Pustý hrad, vtedy to bol zvolenský komitátny hrad. Takže naozaj aj toto sa takým spôsobom nejakým prelínalo, že šikovní ľudia zvládali tieto úlohy. Prečo ich zvládali? Lebo to nebola jediná funkcia, samozrejme. Komec mal župan mal svojich podžupanov, dokonca hrady mali samozrejme svojich kapitánov a potom sa už tie jednotlivé funkcie, úlohy, služby delili na tých ďalších ľudí. Takže poznáme, niektorí zohrali veľmi dôležité úlohy, napríklad rytier Roland, ktorý bol v podstate v 70. rokoch županom, komesom Spiša, no a ten sa zase smutne sa preslávil podľa toho, z ktorej strany sa na to dívame, vzbúrou proti vtedajšiemu kráľovi Ladislavovi IV. Kumánskemu, vzhľadom k tomu, že teda určite tam boli konexie aj na nemecké osadenstvo Spiša, ten Ladislav jednoducho tých Nemcov potieral, on vôbec sám teda tak divne ako Kumánsky sa správal, že vznikli niekoľko vzbúr a dve na Spiši samotnom, takže to bolo také. Niektoré tie mená poznáme, áno. A hrad ako taký bereme, ako samozrejmosť, pozeráme sa na neho, myslíme si, že vieme, ale ja som sám zistil, že ja vlastne neviem. Zmysel hradu je vojenský, alebo úradný, alebo šľachtický, alebo centrum moci, lebo vždy som to bral tak, že to je nejaká vojenská pevnosť, hlavne zo začiatku, ale z toho, čo aj hovoríte vy, že vlastne to je vlastne sídlo kráľového úradníka, tak to bolo. No tak vlastne, aký je vlastne účel hradu, ktorý vznikne v 13. alebo na konci 12. storočia? Je to taká názorová otázka, hej, nemá asi presnú odpoveď, ale prečo vlastne hrad? Presne tak. Je to otázka zrejme teda viacerých pohľadov. Asi všetko, čo ste povedali, plus by som ešte doplnil, že safe, bezpečná pokladnica. Pretože si musíme uvedomiť, že tie desiatky, naozaj to fungovalo, ten daňový systém musel fungovať a nielen tie desiatky boli cirkevná záležitosť, ale teda aj ďalšie poplatky, ktoré sa platili. A tie sa platili predovšetkým v naturáliách. Niektorí boli auditatores, to znamená, že mohli v mene alebo v zlate platiť svoje daňové povinnosti a tak ďalej. To bol privilégium byť auditátorom, to znamená platiť v mene. Ináč sa splácalo teda tie daňové povinnosti v naturáliách. A teda si predstavte, že to všetko zhromaždiť niekde sa muselo, to všetko obilie a prasce a teľatá a sliepky a neviem čo všetko. Takže aj to. Čiže, ako ste povedali, asi zrejme sídlo moci, reprezentatívne sídlo moci naozaj. To bolo zďaleka vidno a keď si teda predstavíme, dnes je hrad nasvetlený, ale keď si predstavíme takú nočnú spišskú krajinu bez akéhokoľvek osvetlenia, tak akože keď tam 4-5 okien svietilo na tom hrade, tak to musel byť úžasný pohľad, hej, sa to miešalo s hviezdami hore. Už opäť básnim trošku. Ale bolo to teda reprezentatívne sídlo. Ako ste povedali, kráľovského úradníka, najvyššieho v krajine, naozaj široko ďaleko, teda v tej našej lokalite. No, bolo samozrejme sídlom nejakej väčšej, či skôr menšej stálej kráľovskej posádky. Opäť to boli vojaci toho kráľa, aj keď ich teda komandoval ten komes. A v prípade nebezpečenstva teda, alebo dozerali jednoducho, aby sa tu nerozšírilo nejaké zbojstvo, aby teda sa hlásili nejaké nepríjemnosti, problémy s cestami, s nejakými výtržníkmi a tak ďalej. No a to všetko spolu. Takže ten hrad, áno, ak dnes berieme ako dôležité sídla mesta, tak naozaj v 12. a v 13. storočí sú to
hrady. Ono, pozor, my sme v Uhorsku trošku navyknutí tak si to deliť, ale v podstate západná Európa, tam sa to trošku kombinuje ešte viac než tu, že mesto a hrad. To znamená, mestá boli o mnoho aj skôr opevnené, plnili všetky tieto funkcie, čo sme si povedali, to znamená správne sídla, opevnenie, bezpečnosť, sejfy na uloženie daňových týchto výťažkov a tak ďalej a tak ďalej. U nás to boli predovšetkým hrady, ale zase nám to hovorí veľmi dobre o tom, že keď vzniklo teda Uhorské kráľovstvo, v podstate skopírovalo hradskú sústavu Veľkomoravskej ríše, pretože takto boli naučení, takto videli, že to funguje, skopírovali nielen hradskú, ale aj farskú sieť a tak ďalej. No a tí Slovania zase, ťažko povedať, možno práve od tých starších zase, od tých Kotínov napríklad, aj keď tam tá kontinuita nie je dokázateľná, ale jednoducho, takto boli ľudia naučení žiť, mať tie správne centrá v takýchto bezpečných pevnostiach. Takže Spišský hrad bol založený v 12., 13., 14. storočí, sa postupne rozvíjal a tí páni, komesovia boli menovaní, teda nebolo to dedičný úrad. Takže jeden umrel alebo z nejakého dôvodu stratil ten úrad a kráľ vymenoval niekoho iného, nejakých Anžuovci, predpokladám, to bolo také pokojnejšie obdobie, ale potom prišlo obdobie menej pokojné a tam by sme sa mohli posunúť, keď zomrel Albrecht Habsburský a to znamenalo aj pre Spišský hrad dosť turbulentné obdobie a pánom hradu sa stáva Jan Jiskra z Brandýsa a s ním sa spája to obrovské dolné nádvorie. Ja vždy, keď tam prídem, vždy sa čudujem, prečo oni toto budovali. Tak než sa dostaneme teda k Jiskrovi, povedzte, prečo sa tam vybudovalo tak obrovské nádvorie. Potom vznikali tie, že je to najväčší hrad v strednej Európe, lebo je obrovský. Prečo vzniklo to obrovské dolné nádvorie? No tak prečo vzniklo dolné nádvorie obrovské? Pretože sú to podľa našich najnovších zistení hrady 2. Nie jeden. Respektíve hrad a refugiálne útočište na jeho úpetí. To dolné nádvorie rozhodne nestávali Jiskra. Jiskrovci nemali čas na takéto dolné nádvorie. To dolné nádvorie v podstate na ňom Jiskra postavil tú kruhovú pevnostku a aj vidíme, ako to z ňou skončilo. V podstate Jiskrovci lepili ako lastovičky naozaj. To bolo také aj tie bratrické a nielen jiskrovské pevnostky. To sú zase kolegovia predovšetkým v Šariši experti na to. To sú krátkodobé stavby. Oni nemali na to čas. Naozaj to boli chlapi v pohybe a ten Jiskra nevedel, že dokedy a čo bude. Tá zmluva v podstate naozaj ho viazala len dočasne. To dolné nádvorie totiž vzniklo o mnoho skôr a my už dnes vieme v podstate na základe teda naozaj tvrdého interdisciplinárneho výskumu, že dolné nádvorie nám vzniklo bezprostredne po tatárskom vpáde. To znamená, musíme si hrad predstaviť, aj v našej publikácii, teda poslednej, to tak je aj graficky znázornené, že Tatárom hrad odolal len tá najvyššia akropola hradná, to znamená dnes prvé alebo najvrchnejšie nádvorie. Po tatárskom vpáde, tam je tiež zaujímavé, že v podstate tak stále boli Tatári na Spiši, neboli Tatári na Spiši. Niektorí archeológovia, tí najmä staršie generácie, argumentujú tým, že málo tých streliek tatárskych sa našlo. Iní hovoria, že už aj dosť, však akože všade sa nachádzajú a tak ďalej. Jednoducho, ak si predstavíme hrad a najmä predovšetkým románsky paláco, ktorý sa teda teraz skutočne naozaj bojuje s časom a s počasím, aby teda nespadol, čo by bola veľká hanba na nás, Slovákov, tak ten palác hradný je orientovaný sever-juh a to znamená, tá západná strana má zachované, aj východná, ale bavíme sa predovšetkým o tej západnej strane, románske združené okná so stredovými stĺpikmi. Na západnej strane a aj na väčšine časti teda na východnej strane celej a na časti západnej strany sú tie románske okná zachované. Krásna pätka spravená tak, že jednoducho je pätka kompletná, vsunutý do nej stĺpik, hlavica, nádherne je to zopäté, ale ešte v 13. storočí časť tých stredových pilierikov, alebo teda tých okremných stĺpikov je menená. Ešte v 13. storočí. To znamená, že pätka je z dvoch častí, stĺpik je nový, hlavica väčšinou poškodená a aj okolie tých okien jednoducho vyzerá, že je poškodené ohňom. To znamená, ako si to predstavujeme alebo vysvetľujeme,
ak môžeme brať za nejakú generačnú výpoveď tú našu poslednú knižku o Spišskom hrade, čo už tiež prešlo pár rokov od nej, Tatári neboli schopní, respektíve na Spiš neprišlo tak, ako Spišsko-sobotská kronika hovorí, že 500 000 a neviem čo všetko. Strašne rýchle výzvedné oddiely. To si treba predstaviť, že naozaj 50 chlapov na koňoch, kto ich chytí, keď vlastne kráľ a vojsko zlyhalo na rieke Slanej a tak ďalej. Mali voľný pohyb po krajine, málo kto sa im zoprel a všetci, ktorí boli schopní, tak čušali buď teda v jaskyniach a v lesoch, alebo na hradoch, ak boli kamenné. No a teraz prišli k Spišskému hradu, to hovorím, bolo kamenné, hore na Akropole. Mohli zo pár skúsiť zápalných šípov, tak si to predstavujeme. Drevené okenice určite na tých združených oknách boli, čiže toto mohlo vyhorieť, plus nejaké ostenie, možno doplnené drevené, nejaká čosi sa mohlo chytiť. Opálilo zo pár tých okien, ale nič ďalšie sa nestalo. Potom Tatári odišli, to vieme v 42. Našťastie teda celého Uhorského kráľovstva. Neobhájili sme sa, len odišli. Sľubili, že sa vrátia, však to aj urobili potom. Ale jednoducho na základe toho, to už vieme dobre z dejepisov, že Belo IV. Rozbieha celú kampaň na opevňovanie krajiny a dáva zem, dáva vrchy, dáva pozemky, dáva dokončovať hrady, aby teda bola krajina pripravená a obrnená, naozaj opevnená proti prípadnému ďalšiemu návratu, teda Tatárov, aby sa už čosi také ako v 41. 2. nestalo. No a vtedy máme niekoľko zásadných listín a z nich asi najdôležitejšou pre nás je listina už spomínaná z roku 1249, kde teda celý príbeh listiny je veľmi zaujímavý, a taký dosť obširný, ale ak môžem, tak by sme ho mohli trošku prebrať. V podstate o čo išlo? Po odchode Tatárov máme strašne neporiadok vo vlastníckych vzťahoch. Máme napríklad mnoho podvodníkov, ktorí sa snažia získať pozemky, lebo však to bolo moje a neviem čo, alebo môjho otca zomrel počas tatárskeho vpádu a dokazovania v Podolinci listina krásna. Máme dnes, vieme, že Fauzum. Marcelohrad. My nevieme, kto bol Marcel. Ako vôbec. Hej? Len zrazu 1200, a tiež tam je Fauzum trošku, ale 1269 zrejme bude správne datovanie listiny o tom, že kráľ dáva Marcelov hrad na dostávanie spišským prepoštom. Hej? A nevieme, kto bol Marcel. Kedy zomrel? Počas tatárskeho vpádu? Alebo bol nebodaj v križiackej výprave? Nevieme, bohužiaľ. No a takto je to aj podobne so Spišským hradom. Jednoducho boli po tých neporiadkoch poslaní do celého kráľovstva vyslanci a prišli aj na Spiš a zisťovali okolnosti vlastníctva. A prišli na Spišskú kapitulu a tam bol prepošt Matej, ktorý teda zažil ten tatársky vpád a oni na neho, že no a teraz akože pozemky, ktoré ty, ako prepošt teda, kostol svätého Martina a kapitula vlastníte, z akého titulu vlastníte teda? A on povedal, že no ale my nemáme listiny, pretože sa stratili počas tatárskeho vpádu. A tak bola vlastne napísaná znovu listina 1249, ktorá roboruje, my nevieme, ako znela pôvodná, ale tam sa v nej píše, že Ondrej II, blahej pamäti teda otec Bela IV, daroval kostolu svätého Martina na Spiši, spišským prepoštom a spišskej kapitule tieto a tieto pozemky. Vymenúva sa tam celá metácia krásne od Jasov, to je nad Nemešanmi, cez okolo Nemešian, Sivá brada, len to tak naznačím, pozdĺž teda cez Spišskú kapitulu až po ten zrázk po Spišskému podhradiu a takto smerom na sever. To sú dnes Chotáre, Spišská kapitula, teda časť podhradia, Jablonov, Lúčka, Pavľany a hore Krigov zaniknutý. Takže toto sa opakuje, teda, že áno, to dal už Ondrej II, ale listina nie je, takže Belo IV ju dáva znovu. A okrem toho, pri tejto príležitosti povoľuje spišským prepoštom z bezpečnostného hľadiska aj pre nich, pre Spišskú kapitulu, ale aj pre posilnenie hradu postaviť si na Spišskom hrade väžu a palác. No a teraz na tom sa stavalo mnoho hypotéz a už od Menclovcov mnoho teda pokusov, ako to vysvetliť, rôzne väže sa tomu, hlavná väža samozrejme a tak ďalej sa tomu teda prispôsobovali tejto dikcii listiny alebo interpretovali tak. No a nakoniec sa ukázalo, že nejde ani o jednu z tých listín, alebo teda väží, ale ide, ak sa dívame na dolné nádvorie, tak máme tam dve zásadné väže, bránu a dve väže. Tak tá severná, to je Kráľovská väža a tá južná, to je zase Fiochová väža. Fioch bol ďalší človek, ktorého možno trošku zmieniť, ak teda bude záujem. Takže v tomto období, a podarilo sa vďaka tej interdisciplinarite naozaj teraz trošku tak akože
opäť pejoratívne, doska zo záchoda z prevetu. Krásne, sme sa ešte smiali, že zrejme teda močovinou nejako zakonzervovaná. Podarilo sa dendrochronologicky ju zadatovať na 50. roky 13. storočia. Čiže Tak to je úžasné. to je úžasné, to je absolútne úžasné, pretože potom sme ešte naozaj analyzovali toho Fiocha, ktorý dostal Ordzoviany. Na jeho území potom jeho syn založil Pográcovce. A dostali už tiež za dostavbu ďalšej veže, čiže tej južnej. No a to znamená potom aj archeologické, už sa to ináč potom, akože tá čítanie krajiny ináč dá, ak máte tieto poznatky alebo hypotézy, tak potom vám to krásne tak stretne, že vzniklo ako refugiálne opevnenie v prípade návratu Tatárov, teda Horný hrad sa opravil, nakoľko bolo treba, a dole, smerom ku Spišskému podhradiu, vzniklo refugiálne opevnenie, ale len pozostávajúce z dvoch veží, teda tej severnej a južnej, ktoré stáli skôr ako solitéry. Medzi nimi ako elipsa využívali sa samozrejme skaly, tie, čo tam vyčnievajú dodnes, aj vlastne hradby bežia pozdĺž skal, kde sa len dalo, tak sa využilo ten bez základov vlastne, ten travertín, rastlá skala. No a ten oval bol pripravený ako refugiálne opevnenie pre široké okolie, aby sa v prípade návratu takéhoto zbesilého vojska, ako boli Mongoli, mohli tam teda obyvateľstvo uchýliť. Takže toto s tým Iskrom, že on to postavil, to nie je pravda. Potom, ani v strede tá centrálna... V strede tá pevnostka, okrúhla. tá okrúhla pevnostka, to bola Iskrová, pretože on teda akože sa tak traduje, že sa definoval ako aby medzi vojskami svojimi, aby na nich jednak dohliadal na tých vojakov, aj teda z morálneho hľadiska nejakého, že bol s nimi. Takže toto áno, ale ináč to dolné nádvorie vzniklo o mnoho skôr. Potom za Anžulovcov v podstate došlo ku takému spojeniu so stredným nádvorím a dolného nádvoria so stredným nádvorím a v podstate aj Anžulovská je tá hlavná brána dnes. Dolná brána vznikla ešte v 13. storočí takisto. No a vtedy sa vlastne ten hrad spojil do takého celku. Čiže hrad plus refugiálne útočisko. Takže kto bol ten Fioch? Fioch bol človek, ktorý mal svoje majetky v Šarošpataku. Vyženil ich a on bol vlastne murár, staviteľ. Bol taký staviteľ, že postavil väžu. My nevieme, kedy ju začal stavať. V podstate to je tá južná. Ak sa dívame teda od Spišského podhradia, tak tá napravo od brány dolného nádvoria. No a ona bola obytno-obranná. Obytno-obranná, to znamená, že predpokladáme, že Fioch, on totiž dostal za výstavbu tej veže, alebo na výstavbu a na dostavbu už teda bol známy kráľovi, nevieme odkiaľ bol známy kráľovi, vieme o ňom, že to bol Fioch, syn Ura, bol teda z toho zrejme od Šarošpataku, niekde tam. Manželku mal zase niekde z Novohradu, no a všetkých týchto majetkov sa musel vzdať a dostal teda majetky na Spiši Ordzoviany a zrejme teda medzi tým sídlom, teda keď býval v tom Šarošpataku a s vzťahovaním do Ordzovian, tak asi zrejme žil aj v tej veži na Spišskom hrade. Pretože tá južná väža jednoducho nesie známky toho, že sa v nej dalo bývať. Koncept väžových domov máme zachovaný aj v Spišskom podhradí, Šimontorňa v Maďarsku a na mnohých ďalších miestach. Jednoducho to bol typ budovy a obytného domu bezpečnostného. No a tá severná, teda vľavo od dolnej brány, dolného nádvoria, tak tá už nie je obytná, tá je len obranná. Pričom to sme boli aj na konferencii v Čechách a českí kolegovia sa veľmi teda vehementne bránili tomu, pretože tam sú 1,40 m strielne, vysoké, štíhle na tej veži, teda obrannej. To už nevieme, kto staval, ale zrejme teda na teda ďalší buď kráľov priamo, alebo teda nejakého teda komesa, na pokyn sa to stavalo. Tie strielne sú príliš vysoké, tí českí kolegovia tak sa bránili, že nie, a to nemôže byť. No, boli sme zamerať niekoľko hradov a taký, okrem Zvolenský totiž Pustý hrad nestojí, tam nemáme komparáciu, ale taký najbližší z tohto obdobia je opevnenie na Hainburgu. A tam sú 1,60 m strelne. Takže áno, českí kolegovia nemajú absolútne pravdu. Boli to totiž preto také vysoké, že ešte lučištné strielne. Hej. Že boli strašne na výšku, nie ako kušové, tie nemuseli byť také vysoké, skôr do šírky teda, ale tie lučišné naozaj na výšku. Takže tieto dve veže, tak sa to krásne potvrdilo, no, naozaj interdisciplinárne. Tak to je super. No, tak bol tam ten Iskra, ten sa nejak dohodol s vtedajšími vladármi z
Matejom Korvínom odišiel do Sedmohradska a asi po nejakom období prichádzajú na hrad veľmi významní páni, Zapoľskovci, ako sa oni k hradu dostali a potom by sme sa ešte mohli porozprávať o samotnom Janovi Zapoľskom, čo je asi najvýznamnejšia osoba, ktorá sa na hrade narodila a žila. A Iskru nechceme preberať trošku? Môžeme, ja rád budem. Lebo to je ďalšia totiž vec, keď sme argumentovali a stále máme teda samozrejme, že odporcov, že teda ako to dolné nádvorie v 13. storočí, že ako Iskra získal hrad. To tiež hovorí o tom. Máme totiž veľmi presný záznam o tom, že ako k tomu obsadeniu Iskrom došlo. Totiž, keď sa blížil už Iskra, a on teda vieme, že bol zástancom záujmov teda Pohrobka, tak na druhej strane v podstate časť šľachty aj duchovenstva bola proti, teda Pohrobkovi. No a jedným z nich, z dôležitých aj duchovných prelátov, ale aj v podstate svetských vplyvných ľudí a dokonca aj vojakov bol vtedajší jágarský biskup Šimon z Rozhanoviec. Rozgoní ho kolegovia z Maďarska volajú samozrejme Šimon z Rozhanoviec. Jednoducho on prišiel a snažil sa proti Iskrovi obrániť spišskú župu, komitát. No a ako ho obráni? Samozrejme, že obráni pred ním komitátny hrad. Takže prišiel do Spišského hradu a bránil ho. No a so svojou vojenskou hotovosťou. No a Iskra teda prišiel a začal obliehať Spišský hrad. Medzi tým vieme, že teda vyplienil Spišské podhradie, samozrejme. Ale čo urobil ešte Šimon z Rozhanoviec, preto to vieme, on evakuoval chrámový poklad, archívy a všetko vzácne zo Spišskej kapituly do Spišského hradu. No a teraz nastáva situácia, nepoviem teraz presný dátum, ale tam je to na dni povedané, že Iskra sa dohodol s kapitánom Spišského hradu, Petrom Baskom, Peter z Bašky, a ten ho vpustil do hradu. No a teraz ako? Hej, kde je Šimon z Rozhanoviec so svojimi vojakmi, že Šimon z Basky môže vpustiť Iskrových vojakov do hradu? No zrejme, tak si to vysvetľujeme, že Šimon z Rozhanoviec so svojimi vojskami netáboril hore na hlavnom hrade, ale dole v tom predhradí, teda v dolnom nádvorí, so svojimi vojskami tam bránil. A cez Anžulovskú bránu hlavnú dnes, kde turisti teda vchádzajú do hradu hlavne, tak Peter z Basky pustil Iskrovcov a Šimon z Rozhanoviec musel odísť. Dokonca úprkom odišiel, pretože Iskrovi zostali chrámový poklad, spišsko-kapitulský archívy, oni sa v ňom preberali v tých archívoch, vyberali si, čo sa dá. Šimon z Rozhanoviec odišiel ku Spišskej Vsi. No a tam sa opevnil pred Iskrovcami a potom sa stiahol celkom ináč. To už nie je pre nás príbeh dôležité, ale čo je podstatné, ešte k tomu je jeden nález. Bula, olovená teda pečať pápeža Martina V. sa našla v ohnisku Iskrovej pevnostky, alebo pri nej. To znamená, že Iskra naozaj dostali sa mu do rúk kapitulské archívy a preberal sa v nich a pálil si s listinami. A kto bol Martin V? Predsa pápež, ktorý vydával exkomunikačné dekrety na husitov, a Iskra vieme, že tam mal korene v týchto husitských tradíciách vojenských, takže naozaj to všetko pekne sedí. Takže takýmto spôsobom Iskra vlastne s rádou, dohodou získal Spišský hrad. To bol mimoriadne šikovný človek. No. Aj vojenský, aj diplomatický, áno. No a teraz, ak by sme sa mali vrátiť ku Zápolskovcom, tak to presne nadväzuje na to obdobie. Máme predsa teda v 15. storočí na Spiši prítomnosť husitov, hoci krátku, ale predsa ona je to taká škaredá cesta vypálených kostolov, pekne od Kežmarku cez zaniknuté tieto Ruskinovce a Smížany, medzi tým si odbočku robili Spišský Šťavnik a kláštorisko, kartuziani, v Spišskom Šťavniku cisterciáni a Lučivná, tam sa tá stopa stráca tých kostolov, čo sme teda bezprostredne na Spiši vnímali. Takže to je 1433, potom máme Iskru vlastne a po oboch týchto vlastne činiteľoch sa v našich lesoch kopec zvýša rôznych, aj na hradoch českých, vyslovene sa tak aj píše v tých listinách, že teraz mi vypadlo to latinské slovo, ale jednoducho takí vierolomní Česi, bohémy. Takže oni majú kopec hradov vo svojich rukách, tí, čo zostali po Iskrovi. No a naozaj jedný z hradov, ktorý bol v tých rukách, bol aj Rychnavský hrad, Spišský hrad, Ľubovňa, v podstate všetko, čo sa dalo, Zelená hora. No a
vtedy sa zjavuje na scéne v podstate, to treba ešte povedať, že máme na tróne Korvína, ktorý, viete, ako kto bol huňadý v 13. storočí? Neexistovali. V 14. storočí kto to boli huňadí? No, na začiatku 14. storočia nikto, na konci 14. storočia tí, ktorí držia proti Osmanom južnú líniu, už hoci všetci ostatní to ignorujú. A dostáva sa na trón tento kráľ, ktorý v podstate nemá dôvod nejako veriť tej šľachte, ktorá v podstate stále to sú magnáti, ktorí si ťahajú za svoje a už videl, čo robili Anžulovcom, ja neviem, Matúščák Trenčiansky a Omodievci a títo všetci. Takže on sa začína obklopovať novou šľachtou, ktorí sú šikovní, mladí chlapci, zbehli, chcú získať slávu, chcú získať vojenské ostrohy. A tak sa pripletú do týchto ciest práve dvaja bratia, Imrich a Štefan Zápolskovci. Zápol je dnes dedinka v Chorvátsku, veľmi málo významná. No ale títo Zápolskovci práve naopak, oni v podstate sa zapojili predovšetkým do týchto čistiacich akcií. Voči bratríkom a iným tlupám. No a tak to vlastne vyčistili Rychnavu. Rychnava ale odtedy už neexistuje. Tak dlho ju čistili, tak dlho sa bránili tam. Poriadne čistili. Tak, vyčistili absolútne. No, tak to vyčistili aj rôzne ďalšie oblasti a aj Spišský hrad. No a keďže ten náš kráľ Matej Korvín, on tak bol dobrý, však vieme, akože fajn aj tiež spomienkový optimizmus. Áno, v ľudovej slovesnosti sa dostal, aký to bol skvelý a milý kráľ a neviem čo všetko. A vieme zase, že v podstate prvá renesancia na území Strednej Európy, to za to vieme vďačiť jemu a jeho vyšegrádskému dvoru. Ale tých financií nemal dosť na vyplácanie takýchto veľmi šikovných a teda veľmi rýchlo stúpajúcich vojenských veliteľov. Takže očistili ste Rychnavu, tak si nechajte to pánstvo. Očistili ste Spišský hrad, tak si nechajte to pánstvo. No a postupne sa takto zbierali, v podstate Trenčín, Kežmarok a ďalšie veci sa im dostali do rúk. A my tú listinu nemáme zachovanú, ale od roku 1465 v podstate plynule si Zápolskovci, najprv teda Imrich, píše ako hlavnú intituláciu spišský dedičný župan. Dedičný. Perpetuus. Večný. To sa interpretuje, alebo teda prekladá ako dedičný, pretože perpetuus je večný. To znamená, on nemohol žiť na veky, samozrejme. Takže ten terminus technicus správny je dedičný župan. To znamená, v tej listine, ktorá, hovorím, nezachovala sa, bolo určite uvedené, že teda Imrich Zápolský a po ňom jeho dedičia, teda a nástupníci majú právo na Spišský hrad a na spišské županstvo. Ono sa to aj kryje a ešte sa to prekrýva s jednou vecou. To znamená, odvtedy, od Imricha Zápolského, spišským županom bol majiteľ Spišského hradu a vice versa a naopak, čiže majiteľ Spišského hradu bol zároveň spišským županom. A ešte jedna dôležitá vec zase pre nás, pre spišskú kapitulu, ak to tak môžem povedať, že dovtedy bol patrónom spišskej kapituly kráľ priamo. To znamená, bola to, ak to tak možno povedať, kráľovská kapitula, ale od toho roku 1465 je patrónom spišskej kapituly dedičný župan Spiša. To znamená majiteľ Spišského hradu. A v tom sa vlastne mení, na pohľad najprv nie a niekoľko desaťročí to bolo v poriadku za Zápolskovcov, až teda potom sa to vyvrbilo, že to prinieslo aj mnoho veľmi, veľmi nepríjemných záležitostí až zla. Takže situácia na Spiši sa mení a to je práve ten bod, kedy zo Spišského komitátu sa definitívne stáva šľachtická stolica, na čele ktorej sú teda Zápolskovci a ich dedičia. Teda ten hrad už nevlastní kráľ. Už ho nevlastní a takisto ani ako keby nevlastní ani ten titul toho komesa, ten je už dedičný. Ten je už dedičný, presne takže tak. To je tá zmena z tohto obdobia. Áno. Čo je veľmi ale zaujímavé, preskočili sme tú dôležitú vec, ktorá v podstate znefunkčnila Spišský hrad, ak to tak máme povedať. Ja som spomenul vzbúry rytiera Rolanda proti Ladislavovi IV. To boli v 70. rokoch 13. storočia ešte. A teraz si tiež treba predstaviť situáciu, že zamestnanec, poverenec, úradník, vezmime to ako chceme, kráľa sa vzbúri proti kráľovi. V hrade, kde má vlastne vykonávať svoju funkciu. A to znamená, že to ten sídlo, tie vzbúry vlastne sídlo toho komitátu znefunkčnili. Hej. Ale v život museli ísť ďalej. A tam si treba uvedomiť jednu ďalšiu zásadnú vec. V roku 1271 sa Levoča stáva sídlom provincie Spišských Sasov.
ktorí aj tak, oni nechceli byť teda pod jurisdikciou spišských komesov. Ani neboli. Neboli väčšinou teda teutonské právo, teda akože nemecké, magdeburské právo rôzne, teda ktoré sa vyvinulo v podstate do toho Cipser Willkür, čiže spišské právo mestské, tak oni ani neboli, ako hovoríte, presne pod jurisdikciou. Chceli, to bolo také zárodky ako nejakej buržoázie, ak to tak môžem povedať, takže nejaká forma teda samosprávy tých miest, demokracie a predovšetkým tam boli dôležité hospodárske otázky, nie politické ani šľachtické, alebo čosi také, príslušnosť stavovská. Hoci samozrejme mali svoje zastúpenie v sneme tieto mestá. No a keď si to tak, nikde taká listina nie je, ani ten výrok, ale keď si to tak vezmeme celé, pekne zoradíme, tak v 71. je to sídlo provincie Sasov, tá Levoča. Ešte do konca 70. rokov sú dve vzbúry, ktoré znefunkčňujú vlastne sídlo komitátu. Takže postupne do 15. storočia, no to nebolo hneď, ale do 15. storočia postupne väčšina úradov župných, komitátnych sa presídľuje naozaj do Levoče a Levoča sa stáva potom už plynule. Ani to, myslím, že neexistuje tiež taká listina, len už sa konštatuje v podstate v 15. storočí, že Levoča je sídlom spišskej župy. Hoci teda spišskými županmi sú dedične Zápolskovci a ich dedičným majetkom je teda Spišský hrad. Takže Levoča sa stala vlastne ako keby hlavným mestom Spiša. Áno. Tým, určite. Že sa tam presídlil ten úrad. No. Tak možno raz, keď sa bude robiť znova územno-správne členenie a Popračania nebudú chcieť byť na čele Spiša, lebo oni tak celkom nechcú byť Spišiaci, tak Levoča môže ašpirovať znovu, historicky to má podložené. No a teda oni boli dosť silní, tí Zapoľskovci, čo dôsledkom bolo, že rodák zo Spišského hradu Ján Zapoľský sa stal kráľom, kvázi kráľom alebo spolukráľom alebo protikráľom po bitke pri Mohači a to bolo tiež obdobie, ktoré bolo pravdepodobne tiež turbulentné aj na Spiši, aj čo sa týka Spišského hradu. Tak ale opýtam sa takto. Aký máte názor na Jana Zapoľského? Taký nehistorický, ale taký osobný. Názor. Tak viete, on so Spišom to už bolo malé pre neho. On chcel byť kráľom Uhorska v podstate. A ten Spiš on už používal ako nejakú odmenu, však to vieme, ako tých svojich, či lásky alebo ďalších odmenoval rôznymi teda aj majetkovými záležitosťami na Spiši a podobne. Pre ňoho bol už Spiš naozaj maličký. No a čo je pre mňa také zaujímavé, nepochopiteľné, ťažko vysvetliteľné, ťažko obhajiteľné je jeho správanie v podstate v bitke pri Moháči. Samozrejme, že existujú rôzne hypotézy, pretože v podstate do bitky pri Moháči prišiel hlavný kráľovský teda voj na čele s Tomorim, s biskupom a prišli ďalšie pomocné oddiely, ale napríklad neprišli Chorváti, pretože tí sa nestihli pozberať, tí meškali v podstate. No ako celá inzurekcia, to bolo, už za Mongolov sa ukázalo, že tie kráľovské inzurekcie to je strašne teda nepružné a pomalé. A neprišiel ale ani Ján Zápolský. A ten Ján Zápolský, on sa stále aj neskôr akože sa vyhováral aj v tých kronikárskych záznamoch že on čakal na povel, že má prísť. No len keď si predstavíme situáciu, že kráľ tam v podstate sa utopil, zomrelo všetko, čo sa dalo. A to vieme ako z kolegov maďarských, z ich archeologických výskumov, že tam to bolo veľmi, veľmi škaredé a masaker, skutočne hromadné hroby. Že to tam popravovali a vyčisťovali všetko, čo teda tí Osmani, čo neušlo, všetko kresťanské, tak to sú také škaredé záležitosti. To bol rok 1526 a na druhej strane Ján Zápolský tak strašne chcel byť kráľom. Ešte to som zabudol povedať, že vlastne Juraj padol, jeho brat, pri Moháči. Hej. Oni sú všetci zobrazení. Je to taká síce vitráž, keď môžem trošku odbočiť až z 19. storočia, ale ten umelec mal krásnu predstavivosť historickú. V kaplnke Zápolskovcov celkom napravo, to znamená na južnej stene. A to je na hrade alebo na kapitule? Na spišskej kapitule. V katedrále svätého Martina je vitráž, ktorá dlho čakala na svoju interpretáciu a je tam totiž ministrant kňaz a ten kňaz podáva sväté príjmanie. Je to kaplnka Božieho tela, takže podáva sväté príjmanie a teraz tam máme
nádherne zobrazených. Ak pôjdu naši posluchači, tak si to pozrite celkom napravo, okno v kaplnke Zápolskovcov pri Empore. Je tam Štefan Zápolský ako taký kmeď, taký mohutný človek, mohutný otec rodu. Vzadu jeho manželka Hedviga Tešinská, už taká trošku matrona, staršia. A teraz zľava doprava sú tam Juraj Zápolský, už prijal, Ján Zápolský práve prijíma tú Eucharistiu. A vzadu v takých pekných žltých šatách mladé dievča švárne a to je zase Barbora Zápolská, ktorá sa stala poľskou kráľovnou. Na Vavel, ak idete, nádherná, jedna z najkrajších v podstate ráno renesančných pohrebných kaplniek, tak Žigmund Starý, poľský kráľ, v podstate ona zomrela pri pôrode prvého dieťaťa, tak jej dal postaviť nádhernú, skutočne skvostnú pohrebnú kaplnku na Vaveli. To je naša Barborka Zápolská, spišiačka, takže takáto rodina to bola. Nehovoriac o tom, že v podstate trošku sme opomenuli ešte dovysvetliť toho Imricha, že oni siahali obaja, aj Imrich, aj Štefan už siahali po tróne, však Imrich bol zvolený za palatína, to znamená, bola to volená funkcia v tom období, zvolil si ho uhorský snem, ale menoval ho nakoniec kráľ, takže Imrich, len Imrich zomrel bezdetný a aj Štefan bol zvolený za palatína, ale celkom na ten trón sa nedostali, však tam bola tá iná situácia. No a Jagelovci. No a potom vlastne po smrti kráľa Vladislava na bitke pri Moháči, na bojovom poli priamo. Však vieme, že ani to nejaké slávne nebolo to umieranie, že sa teda utopil. No tak v podstate Ján Zápolský, a teraz už úplne na drzo, ak mám povedať. On bol totiž... Je to zaujímavé, že bol magnátom po otcovi. V podstate sa ráta, že nejakých 70 panstiev hradných im patrilo, ak rátame v celom Uhorsku. Hej, to u nás, čo také najmarkantnejšie, on Spiš, Kežmarok, Trenčín. Čiže boli to magnáti. A pritom on bol v tom sneme, ešte to nehovoríme o politických stranách, ale takého akéhosi zaujímavej frakcie drobnej šľachty v sneme uhorskom. A títo všetci, a tam bolo také dokonca aj heslo, že už nikdy cudzinec na uhorskom tróne. Takže on mal veľké v podstate zázemie v tejto drobnej šľachte, predovšetkým na území dnešného Slovenska, potom ešte východnej časti dnešného Maďarska, Sedmohradsko. Takže dokonca sa stal sedmohradským kniežaťom. Takže to bolo také v podstate pre tú šľachtu drobnú také aj zrada, že zrazu prišiel Habsburg, ktorí už kedysi boli predsa na uhorskom tróne chvíľku a v podstate on siahal na trón Ferdinand Habsburský z toho dôvodu, že bol švagor nebojého kráľa. Tak mal tam také rodinné nároky. Mal nároky. No ale viete, ako z iného hľadiska, ak si to predstavíte, tak dovtedy, no čo, akože prečo rakúsky arcivojvoda, prečo? Hej. Tak dobre, jeho brat bol cisár, ale ináč prečo? Hej. Takže to bol názor tej časti šľachty, no a potom sa to tak aj bohužiaľ vyverbilo, čo znamená, že Uhorsko sa nám delí v podstate na také 3-4 veľké časti až, ono sa oficiálne hovorí o 3, ale tá štvrtá to sú Osmani a hlboko. Naozaj. A teda, ktoré sú tie 3, lebo ja vnímam len tú Habsburgovskú časť, potom to Sedmohradsko, tí maďarskí šľachtíci a tých Osmanov. A tá štvrtá? A tá štvrtá, to je Sedmohradsko, ktoré dostalo status akože kniežatstva vázalského voči Porte. Takže, no a títo dvaja vlastne v podstate sú blízko po sebe korunovaní. Ináč na bojovom poli priamo pri Moháči nám zomiera toľko aj cirkevných prelátov, že 1530, tuším, bolo v celom Uhorsku, boli 3 biskupy. V celom Uhorsku 3. Nie, že na Slovensku. Dneska máme, tuším, že 16 na Slovensku len. V celom Uhorsku 3. Záhrebský, Nitriansky a ešte Oradej. Áno, v Rumunsku dnešnom, čiže v Sedmohradsku. A kto ich oboch korunoval? Biskup Podmanický z Nitry. Oboch po sebe, hej. Najprv snem zasadol, zvolil si teda časť snemu, lebo však osobitne to urobili. Časť snemu si zvolila Jana Zápolského, Podmanického dovliekli, korunoval ho.
No a potom druhá časť snemu si zvolila Ferdinanda Zóno a tam dovliekli Podmanického a korunoval aj Ferdinanda. No a títo dvaja vlastne proti sebe viedli vojnu, ktorá naozaj bola skázou pre celé kráľovstvo, pretože nie, že by sa venovali obrane, naopak, nie, že by sa venovali iným problémom, pretože nám medzi časom práve v 20. rokoch a v 30. sa to rozbehlo, v 40. to už celkom na postupe bolo reformácia, protestantizmus, tieto nové myšlienky, to všetko, obrovské problémy, si treba predstaviť, čo všetko bolo v tej krajine, aké problémy a oni dvaja riešili trón. No tak akože. A ešte proti Jánovi Záporskému mám to, že on 1526 vlastne na Moháč neprišiel, ale aby získal, za každú cenu chcel byť kráľom, tomu už som začal rozprávať, aby sa tým kráľom stal, tak si získal aj podporu Porty a presne na Moháčskom teda poli. Osmanov. A presne na Moháčskom poli 1629 vzdal hold na tom poli, kde prehral. V podstate prehral tým, že neprišiel. Tak vzdal hold sultánovi. Koľké paralely s dneškom. Áno. Takže úplne ako mi príde taký, no, nechcem byť na ňo veľmi zlý, ale zradca, ktorý v podstate si hľadal tie svoje osobné úspechy. V podstate nikdy sa jediným kráľom nestal. Zomrel, jeho syn sa ešte pokúšal, ten sa volal Ján Žigmund Zápolský, mal byť spokojný, to bolo dohodnuté potom aj s Ferdinandom, aj so sultánom, že bude teda iba doživotným, nie dedičným kniežaťom Sedmohradska, mal s tým byť spokojný. Ešte sa pokúsilo o nejaké výpady, ale v podstate ním aj Zápolskovci vymierajú a v podstate ten úžasný rod, ktorý to tak nádherne na začiatku rozbehol a boli takí bohatí a takí naozaj siahli až na ten trón, tak to v podstate takto smutne skončilo. Za pár rokov. No. A pre Spišský hrad to znamenalo to, že prišiel ďalší slavný rod. Áno, už počas vlastne problémov, keď tá vojna o trón bola, tak sa na scéne objavujú čiastočne najprv, ako rôznych, ako som hovoril, že obaja sa snažili odmieniať svojich verných, tak aj na Spiši sa snažili odmieniať a už sa objavuje rod Turzovcov. No a Turzovci v podstate 1531, to je myslím, že prvý dátum, kedy sa dostávajú do nejakého vlastníctva Spišského hradu. A potom už definitívne v podstate až do 17. storočia sú dedičnými županmi Spiša a vlastníkmi Spišského hradu práve tento rod Turzovcov. No a to je práve ten dejný paradox, ktorý som spomenul, ktorý najprv nevyzeral tak zle, že dedičný župan Spiša je zároveň patronom Spišskej kapituly, pretože Turzovci v podstate v 50. 60. rokoch 16. storočia prešli na protestantizmus a teraz si predstavte situáciu, že do konca 16. storočia vlastne takmer celý Spiš bol protestantský. Ja som to rátal, na začiatku 17. storočia máme 12 dedín, nie farnosti, dedín, kde ešte sa slúžila katolícka liturgia vôbec. V rámci teda samozrejme aj Spišská kapitula je v tom. No a za takýchto okolností máte ešte akéhosi, no neviem, či teda opäť poslucháči vedia, čo je patronátne právo. To je ten, ktorý má právo, síce právo, preto sa to volá, lebo má právo na svoj erb v danom kostole, má právo na čestné miesto, patronátnu lavicu, má právo na kryptu v danom kostole. To všetko, ale na druhej strane má povinnosť zase sa starať, má povinnosť teda zabezpečovať chod vôbec a ešte ku právam patrí, to som zabudol, že menovať kňaza, navrhnúť najprv to bolo. No lenže teraz si predstavte, že jediná skoro katolická inštitúcia na Spiši a patrona protestanta, župana. A teda toto ja neviem, ale chcem sa to tak len tiež tak bokom opýtať. Stalo sa, že prešiel na protestantizmus aj spišský biskup? Vtedy sme ešte neboli biskupstvo. Teda prepošt? Áno, stalo sa. Stalo sa to. Stalo sa. A vďaka Zápolskovcom, nie vďaka ešte. Áno, ak to môžeme rozviesť, tak to bol Ján Horváth z Lomnice, spišský prepošt, ktorý sa stal definitívne prepoštom roku 1511. Kryje sa to áno s vojnou Ferdinanda Habsburského proti Jánovi Zápolskému. Boli to ťažké časy aj pre Spišskú kapitulu. Raz prišli zápolského vojaci, nútili kanonikov prisahať vernosť, zobrali im statok. Potom prišli Ferdinandovi vojaci, nútili prisahať vernosť, zobrali im zvyšok statku. Takže kapitula ešte vtedy nemala hradby. Takže to boli otrasné časy a to si nevieme predstaviť, čo sa dialo na dedinách.
No a tento spišský prepošt, on v podstate najprv bol teda zástancom Zápolského, potom Ferdinanda Habsburského a takto to lavíroval. V podstate sa spreneveril aj tomu, nakoniec apostatoval, oženil sa. Ale tam ťažko povedať, on bol skôr oportunista, nebol taký, že presvedčený protestant, že by bol teda nejak vieroučne k tomu pristupoval, skôr taký teda. Áno, a teda on z toho svojho miesta prepošta odišiel, Áno. A ono bolo znovu obsadené už takým pravovernejším katolíkom. Áno. On odišiel, aby sme teda povedali ďalšiu zaujímavosť, oženil sa, v Levoči si zobral dceru jedného mešťana a patril mu ten dom v Levoči, kde je dnes Spišské múzeum a pamiatkový úrad, čiže líceum. Tá rodina to potom darovala evanjelickej cirkvi, dodnes to má evanjelická cirkev pri pošte. Áno. A sám ale medzičasom sa stal vlastníkom hradu Nedeca, čo je dnes v Poľsku, takže ďalšieho spišského hradu pohraničného. Takže taký zaujímavý, vybrakoval Kartuzianov na skale útočiska aj v Červenom kláštore, takže taký zaujímavý človek, ktorý teda opäť ďalší taký politik oportunista vo svojej dobe. Áno. No a tí Turzovci rovnako ako Zápolskovci neboli tam dlho, a nahradili ich poslední majitelia, kedy ja dobre viem, Čakijovci, teda veľmi významný rod v tých ďalších storočiach pre Spiš a oni teda boli dlho tí spišskí župani, ale s tým sa viaže aj taká vec, že vlastne ten hrad strácal svoj význam. Neviem, či to už začalo za Turzovcov, ale v podstate to začalo už aj tým, že ten úrad odišiel preč, že odišiel do Levoče. Úrad odišiel do Levoče, vojenský význam hrady strácali. Čo vlastne s takým hradom upadal, až upadol? Dá sa to tak povedať. My sme skončili nejaké rozprávanie v 16. storočí na začiatku 17. Tam treba povedať ešte, že celé 17. storočie vlastne nám pokračujú a ešte horšie tie vojny. Pretože máme 4 hlavné protihabsburské povstania, ktoré každé jedno v podstate má zhruba ten istý scenár, až po Imricha Tekeliho je to vždy, že sa to nejako návarilo, vybublalo v Sedmohradsku, išlo sa, dôležité bolo získať spišskú komoru, ktorá mala sídlo v Košiciach, to znamená najväčšie mesto, a dôležité bolo dostať sa cez Banské mesta, to bolo stredoslovenské, aby sa striebro získalo, a prípadne Bratislavu až Viedeň. To boli ciele a vždy každý, nechcem teda generalizovať, ale každý v podstate z tých povstalcov mal toto. A za týchto okolností bol ochotný spolupracovať. Či niektorí s Osmanmi, niektorí aj so Švédmi, niektorí dokonca s Francúzmi. Imrich Tekeli bol troška iný prípad, ten začal uprostred, ale taktiež, a František Rákóczi tiež trošku iný prípad, ale tie ostatné sú v podstate podľa tohto scenára. Čiže Spišský hrad ešte aj v tomto období zohrával dôležitú úlohu ako pevnosť, pretože ten front naozaj za 100 rokov sa hore dolu, ak dobre rátam, 7 alebo 8 krát po Slovensku prešiel ten front. Raz cisársky a niekoľko, násobne. Teda povstalci hnali, alebo rabovali krajinu, potom ich cisársky naháňali smerom na východ. Takže to boli údesné veci. Do toho teda morové rany v 17. storočí. Hovoríme o malej dobe ľadovej, teda o zmene klimatických podmienok veľmi negatívnym spôsobom, pretože dodnes máme, ulicu pod Vinicou v Levoči, a kde dnes? Už dnes máme rezistentné odrody znovu, ale pred pár rokmi ešte kto si predstavoval, že by mohlo víno? No bolo, očividne bolo. Takže strašne ťažké 17. storočie. Takže vtedy ešte v rámci protihabsburských povstaní zohral Spišský hrad určite svoju nejakú úlohu, najmenej toho, že sa mu snažili vyhnúť tí povstalci a že teda trošku možno dali pokoj. Ale na druhej strane aj Bočkajovci vyrabovali Spišskú kapitulu, aj Betlenovci. Takže to je také... Ale po potlačení povstaní, alebo teda nie že potlačení, ale odozneli posledné povstania, vlastne František Rákóczi 1711 bol uzavretý aj mier, v podstate s Osmanmi onedlho. Medzi tým sme ich odohnali od Viedne cez celé Uhorsko až po bitku pri Zente v podstate, čiže to jadro Uhorska už bolo oslobodené. No a všetky tieto hrady, nehovoriac o tom, že teda sa zmenila vôbec štruktúra a stratégia boja, že sa začalo používať delostrelectvo a tak ďalej, to všetko tie staré pevnosti nemohli odolávať týmto požiadavkám novým. To boli nové ako Komárno, nové zámky, hypermoderná na svoju dobu pevnosť,
úplne na zelenej lúke, alebo teraz skoro na zelenej lúke postavená pevnosť Leopoldovo. To boli ťahúne moderného vojenstva s tými ušnicovými bastiónmi a s tými hviezdicovými opevneniami vôbec niekoľkonásobnými, kdeže Spišský hrad. No tak bola tam cisárska posádka, Čakijovci, niektorí teda sa aj stiahli pred povstalcami, niektorí teda aj bránili hrad. Niektorí aj spolupracovali dokonca, takže to je také individuálne, no ale ako ste vraveli, v podstate do časov už toho pokoja, kedy máme Karla VI. A potom jeho dcéru Máriu Teréziu, tak už tie pevnosti v podstate nemali dôvod existovať, tieto veľmi staré pevnosti. Vojska sa sústreďovali na iných miestach, ako som hovoril, no a napriek tomu, že teda kráľovská komora poskytovala nejaké financie, nie dosť samozrejme ako vždy na údržbu aj týchto ako záložných pevností, tak v podstate sa už začínal veľmi zanedbávať. No a tam treba povedať ešte jednu zásadnú vec, a to zmenu štýlu šľachty už v 17. storočí, kedy oni prestali v podstate mať chuť bývať v starých hradných ruinách alebo teda hrubých múroch a naozaj to nie je klišé, že chceli bývať pohodlnejšie, takže stávali najprv kastely, kaštiele, to znamená nejaké vidiecké, ale opevnené ešte sídla, mnohé mali aj vodné priekopy a podobné záležitosti, alebo sú najmenej do 4 veží stavané, ako Spišský Štiavnik u nás napríklad a podobne. Ale potom aj jednoduchšie sídla, keď tie nepríjemnosti už teda odišli, protihabsburské povstania už sa nekonali ďalšie celých skoro 100 rokov. Tak, alebo viac než 100 rokov, až do 1848, do meru 8 rokov a nacionálnych teda pokusov, tak v podstate sa začali stavať vidiecké pohodlné sídla a Čakijovci neboli výnimkou, takže sa tiež rozvetvil ten rod nádherne skoro, alebo teda v mnohých spišských obciach mali sme nádherné kaštiele a sídla, ale sťahovali sa takisto do významnejších úloh, do Košíc, do Budína, do Pešti, do Bratislavy. Máme na mnohých miestach ich. V Žiline boli takisto Čakijovci na mnohých miestach, takže postupne naozaj ten Spišský hrad prestal plniť svoju funkciu, už vôbec sídla, no a skončilo to naozaj asi k tomu, sme smerovali, že 1780 vlastne, a teraz sa už nevie celkom presne, či teda náhodou, alebo neopatrnosťou vznikol požiar, ktorý v podstate v hradnej krčme. Ešte môžeme preskúmať, či to nebol poistný podvod. Neviem, že by ho mali poistený. Každopádne, čo treba povedať, že príslušníci tej vetvy Biacovsko-Hodkovskej, tak oni používali ďalej aj ten vyhorený hrad ako zdroj materiálov, to za prvé. A za druhé, oni si stavali, to bolo vtedy populárne, sa nám vtedy presne v týchto koncom 18. storočia, v 19. storočí sa nám rodí muzeológia. Takže začínajú sa stavať, a to v inom svete, teda západnejšom a na juhu Taliansku už o mnoho skôr, samozrejme zbierky, či už teda nerasty, kuriozity, rôzne také, ako teraz znovu nie je pejoratívne, ale oblúdária, prvé zoologické záhrady vlastné, alebo parky a tak ďalej. No a zbierali sa aj historické artefakty. A Čakijovci predsa načerali tam do Spišského hradu a mali krásne zbierky napríklad v Hodkovciach, v Biacovciach, Hodkovciach najmä teda. Tam dokonca rodové múzeum stavali. No a väčšina zbierok je dnes v Markušovciach z toho, ak mám dobré informácie. No a ten Spišský hrad ešte používali ako zdroj materiálu, to treba tiež povedať. Že... Ale vlastne od toho požiaru už tam nikto nežil. Nie, nikto určite tam nežil. nie. Ostal opustený ako cieľ turistických vychádzok a hovorím zdroj stavebného materiálu. Bohužiaľ. Takže toto je osud Spišského hradu, ale ja mám ešte jednu otázku. Čo bolo také najviac špecifické na živote na hrade? Lebo vyzerá to z môjho pohľadu a z pohľadu dnešného človeka mimoriadne nepohodlné bývať na hrade. Problémy s vodou, zima, kúrenie, hygiena. Nechcem si to predstaviť. Čo bolo najšpecifickejšie? Že to bolo mestečko samo o sebe. To je také zaujímavé. Že vlastne na hrade bývalo veľa ľudí.
Relatívne Alebo áno. fungovalo v rámci hradu? Áno, relatívne áno. Dokonca teda určite služobníctvo celé rodiny, hej, že tam aj deti pobehovali, aj rôzne veci. To si treba... V rôznych obdobiach rôzne, samozrejme. Ak som spomínal krčmu, tak oni boli dve. Hej, bola na Spišskom hrade teraz už konkrétne, že na Dolnom hrade, na Hornom hrade. Kapitánov to malo dvoch, takisto aj Horného a z Dolného hradu. Kapitán tam žil s rodinou a teraz ten kapitán často bol spojený s podžupanom, čiže tá vojenská predsa z tej Levoče, tá vojenská okolnosť ešte sa riešila niekedy, v niektorých obdobiach zo Spišského hradu. Problém určite mali s tou vodou, to už som naznačil, ste to tiež povedali, že tam nie je studňa, boli len cisterny. A z okolností, alebo teda z dejín Spišského hradu poznáme aj presne tieto záležitosti počas povstania. Teraz neviem ktorého. Protihabsburského v 17. storočí pri Delostreleckom, teda pri baráži, poškodili cisternu a preto sa posádka musela vzdať. Myslím, že za Františka Rákociho to bolo, čiže počas posledného. Ináč je to také zaujímavé, ten travertín, ak môžem odbočiť. On je stále plný vody, to tak nasiaka, ale že vodu v ňom vykopať, tak to je... Nehovoriac o tom, že Spišský hradný vrch podľa teda názoru jaskyniarov, však aj Maroš Sojak a teda nielen jaskyniari ako športovci, ale aj archeológovia, tak hovoria, že keby vedeli stavitelia Spišského hradu, aký je ten hradný vrch deravý ako rešeto, tak tam nikdy hrad nepostavia. Ono v podstate aj tá priepas, do ktorej spadol ten Riman, tak to je dôsledok. Oni celú dobu stredoveku používali ako odpadovú jamu potom, aj, takže on chudák bol zasypaný rôznymi vecami. No a tá voda tam nebola, studňa tam nebola, čiže sa zbierala do cisterien. Takisto, tu nechcem zachádzať do nejakých ďalších architektonických detailov, ale pôvodná tá najstaršia ešte románska väža, ktorá sa zrútila teda tiež tektonickým posunom toho travertínu, tak suterén z nej Čakievci využívali ako cisternu. Bolo to vymazané ílom a tam sa zbierala všetká dažďová voda, to znamená, museli byť odkvapy na strechách, filtrovalo sa to cez pieskové podložie nejaké a čerpalo sa to. Ináč je veľmi zaujímavé, že tá voda tam je v tom hradnom kopci, ale nižšie. Ak si predstavíme hrad zo severnej strany, tak tam je dodnes rezervoár. Dnes pre vodovod, moderný, z obdobia, neviem, 70. 80. rokov a funguje stále. To miesto sa nazývalo Barazda, po maďarsky, alebo teda Brázda, v materiáloch teda už neskôr Barazda. A tam mali napríklad Čákiovci napájadla pre kone. Takže hore na hrade voda nebola, ale už na úpetí áno a jednoducho ju vláčili. Takisto so zemou sa spomínajú, že teda keď Čakievci, že si rozdelili, po Štefanovi, tak si rozdelili hrad, tak horná hradná akropola sa rozdelila tak, že východ-západ. Západné časti dostal jeden zo synov zápolských paláce, Čakievské paláce, ktoré sú dodnes v ruinách, tak dostal druhý zo synov. V podstate to bola ulica. No a keďže stará pani, matka, jedna z tých Čákyho manželiek chcela tam mať záhradku, no tak sa spomína, že tam nebola pôda, to bolo skalné podložie. Všetko je náletová drevina, humus, náletové byliny a humus takýto, čo tam je pôda nejaká. No aby mohla mať domáca pani záhradku, tak na osloch pekne sa vynosila hore v košinách zem a urobila sa záhradka. Takže malo to mnohé strasti a peripetie, ale zase mohlo to byť aj také zaujímavé na tom hrade. Zas, keď si tak predstavíme mesto a hrad, tak asi neviem, či by som si nezvolil ten hrad. Hej. Stredoveké mesto, viete, so všetkým. Ste spomínali hygienu. Asi možno aj ten hrad skôr. Viete. To je možné. Hoci zase neprítomnosť tej vody, určite to malo aj svoje zaujímavé veci slúžiť na takom hrade, ale aj mnoho teda nepríjemností. Dobre, takže toto bol diel podcastu Spišská história s pánom docentom Vladimírom Olejníkom o Spišskom hrade. Ďakujeme, že ste prišli. Poslucháči, náš podcast sa dá počúvať na Spotify, na Apple Podcast, pozrieť na YouTube a takisto aj na sociálnych sieťach a takisto aj na našej stránke www.spišskahistoria.sk a budeme sa počuť o mesiac 1. augusta vyjde tento diel a 1. septembra potom ďalší. Takže ďakujem za pozornosť a Vladimír, ďakujem, že ste prišli. Všetko dobré.